Dnešní deň nebol ale pre mňa veľmi ľahký. Dneska je presne 3 mesiace. Stislo mi srdce. Veľmi ma to prekvapilo, nemal som vôbec najprv slova. Ja by som si tentokrát dosolila. Presne moje slova, tak som si s ňou ťapla. Určite to nezjem celé, ale akože chuť má výborná. Dotkono, to je zase tá jeho fráza. Chuť mi to, ale nezjem to celé. Lez mi to úplne na nervy. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.